A práve jedna z výhod digitalizácie spoločnosti je schopnosť práce s jednotlivými informáciami, vsadenými do širšieho celku, ktorý vám odpovie, aký bude ďalší vývoj, aspoň v tom okruhu, ktorý vás zaujíma. To znamená, mali by ste vedieť, či sú tie drobné signály negatívnych rizik, ktoré môžu vyústiť o pol roka v zopakovaní krízy z roku 2008. Pretože tá kríza v roku 2008 nevznikla náhodne, nevznikla ako zemetrasenie, ako tsunami. Bola vyústením dlhého radu krízových javov, ktoré postupne narastali, spájali sa, až dosiahli nadkritickú hladinu. A potom systém urobil to. A teraz si pozrime na to, či to okolo nás, aj vďaka týmto zložitým systémom poznania, dáva signály blížiaceho sa krízového javu. Všimnite si takú jednu zaujímavú zvláštnosť. Nielen teda ja, ale prosím, ja som maličkosť, čiže boli tu svetové kapacity, ako je Roubini, ako je Schiller, ako sú ďalší. A tí pred 2008 hovorili, že teda bude kríza, bude to katastrofa, bude to niečo ako v 30. rokoch a tak. Všetci im dali nálepku katastrofisti a podobne, nič neveril. Všetci boli prekvapení, keď došiel september a október 2008, všetko to spadlo, katastrofa. Teraz urobili taký malý prieskum a znova tých 20 ľudí, týchto odborníkov vybrali a pýtali sa ich, ako vidia dnešný stav a perspektívy. 20 ľudí odpovedalo unizónne. Stojíme na prahu ďalšej zásadnej krízy. 10-krát horšie ako tá kríza v roku 2008. A tá kríza nenastane o 10 rokov. Tento najneskôr začiatkom budúceho. Čomu máte veriť? Máte dve informácie. Jedna, ktorá je oficiálne pretraktovaná v médiách, všetko je skvelé, rozbieha sa svetová ekonomika, vyzerá to skvelé, bude znova obnova rastu. A druhý, krízové javy dospeli do stavu, v ktorom dôjde pravdepodobne k tektonickému zlomu. Lebo problém je, že to už nebude ekonomická kríza, ale bude to kríza spoločnosti. Spoločnosti ako také, jej cieľov, jej fungovania, jej vôbec svojím spôsobom väzby na prostredie, v ktorom tá spoločnosť funguje.